Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. Ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie Joj, a dnes sa vám hlásim z ďalekého severského gulagu. Neviem, ako veľmi je vidieť tie hnusné snehové vočky za oknom, ale súdruh Vladimír pozdravuje a ja už mám po troch dňoch ten správny názor a viem, kde je pravda, a snáď sa to ukáže aj v priebehu tejto diskusie s liberálnym fašistom Tkačenkom, o ktorom vám ukážem, ako veľmi má nepravdu. Máme sa za čo ospravedlniť okrem všetkého, čo sme doteraz povedali? Okrem toho mi neprišla žiadna výčitka, oprava ani upozornenie, takže budeme musieť počkať, čo natrepeme dnes. Som si skoro istý, že niečo sa nám podarí neutrafiť. Na tvoju nevyslovenú otázku, respektíve výzvu, musím povedať, že áno, tvoje životné podmienky vidíme. Vločky sú také, že aj na tomto rozlíšení je ich vidno. A zase musím povedať, že som si tie gulagy predsa len predstavoval o niečo horšie. Ono sa to za tých 80 rokov asi trochu zmenilo, tak vidím, že máte vkusne zariadenú gulagovú knižnicu s prístupom na internet. Predpokladám, že pod dozorom kvalifikovaného vedúceho odborníka a ideového dozorcu. Čiže ja to nevnímam úplne ako najhorší osud. A ešte keď máš aj správne názory už. Dobre, tak teda je to švédsky gulag, ale boli to 3 dni otrockej práce, takže už naozaj viem, kde je pravda. Aha, už rozumiem, to je vlastne humanizované väzenstvo, vieš, ako boli tie články, trebárs po odsúdení Breivika, kde si videl tú jeho celú, čo kritici hodnotili, že mnohí a naozaj mnohí ľudia na svete nežijú v takých čisto technicky vzaté príjemných a kultivovaných podmienkach. No tak mne sa zdá, že ten švédsky gulag je vlastne ešte pomerne schodné riešenie. Čiže keby som si smel vybrať, predsa len by som zvolil gulag švédskeho typu. Každopádne tu majú odporné kopy snehu. Ak nemusíte na jar, sem naozaj nechoďte. Budem si písať, inak my sme s dcerou boli zhodou okolností v Tatrách, keď už máme takéto voľné okienko, aj vysvetlíme, prečo ho máme také trochu voľné. A tam sme tiež ešte pred týždňom stavali snehuliaka, čiže aj na Slovensku sa také podmienky nájdu, ale predpokladám teda, že ty nie si vo vysokohorskom hoteli. Nie, som vlastne v takom širšom, ani nie veľmi širokom centre Štokholmu. Aha, dobre. No tak teraz k tomu, že prečo takto voľne trepeme a nerozprávame o tom, o čom by sme sa rozprávali, keby boli vypnuté kamery. Toto nebude tak doslova. Vata, lebo nemôžeme rozprávať o tom, čo vás zaujíma, tak rozprávame aspoň o tom, čo vás nezaujíma. Presne tak, máme totiž opäť po dvoch týždňoch moratórium, pretože my sme si naozaj vybrali ten najlepší deň na nahrávanie, a teda zverejňovanie nášho trepania, čo je piatok popoludní, čo vzhľadom na slovenské právne normy znamená, že ak sa konajú voľby, tak budeme vždy v moratóriu. To sa nedá celkom vyhnúť, keby sme boli v kultivovanejších krajinách, ako je Veľká Británia, kde majú voľby vo štvrtok, tak už by sme mohli ako jedni z prvých glosovať výsledok volieb. Takto budeme o týždeň ako jedni z posledných glosovať výsledok volieb. No, čiže mám tu samé zástupné témy. Len mi napríklad, že kto glosuje naposledy, ten glosuje najlepšie. To už by som... Prečítame si všetky múdre veci a my budeme najmúdrejší. To nechám na naše diváčky a poslucháčky, aby vyhodnotili, ako hlúpo alebo múdro to glosujeme. Ale áno, máme výhodu, že už si medzi tým načítame a možno aj popíšeme všeličo, tak potom už to budeme môcť z toho niečo vydestilovať lepšie. Dobre, čiže máme, vravím, samé zástupné témy, respektíve oni nie sú celkom bezvýznamné, ale netýkajú sa priamo prezidentských volieb, ktoré nás čakajú v sobotu. A môžeš si vybrať, či chceš také historicko-všeobecné okienko, napríklad o 20 rokoch v NATO, ktoré sme
celkom nedávno oslávili. Tam sa dá naozaj všeličo bilancovať, aj porozprávať o tom, čo sa k tomu trepe dnes. K tomu mám aj takú širšiu poznámku. Alebo trebárs také aktuálnejšie z domova. SNS nám predstavila zákon o temných zahraničných mimovládkach a napríklad Robert Fico celkom otvorene rozpráva o tom, ako pôjde trestať sudcov. Dávam ti voľnú ruku. Ja som v krajine, ktorá neviem, či oslavila už 20. deň svojho členstva v NATO, čiže mne to príde ako celkom zábavná téma z tohto uhlu pohľadu. Dobre, tak poďme na to. Ako to vyzerá vo Švédsku? Už sú tam okupačné vojska NATO a podobne, ako to už máme dávno na Slovensku, odkedy sme vstúpili do tejto brachiálnej organizácie? Vidíš, že sú tu takéto malé záhradné pobočky ruských gulagov, že šlo to rýchle, ale toto sú samozrejme americké gulagy. Musím povedať, že nevidel som ani jedného okupačného vojaka, podľa mňa ich predo mnou ukrývajú. Čo sa mi tu darilo rozprávať s miestnymi, tak to, že niekde, že pri večeri, pri obede, tak oni sú všetci väčšinou celkom za to, aby boli na to. Aj keď vlastne najradikálnejší odporcovia vstupu Švédska do NATO boli proti tomu len z toho pragmatického dôvodu, že na čo podstupovať túto trýznivú oštaru s celým vstupovým procesom a podpisovaním papierov a formálnymi paktmi, keď je aj tak úplne jednoznačné, že Rusi sú hen 600 kilometrov odtiaľto, že to je naozaj, že ich majú za humnami a keď sa čokoľvek zomelie, aj tak s nimi budeme bojovať. No, ostatní nás to aj tak nemôžu nechať a ani my ich v tom nenecháme. Čiže oni to berú tak, že ako OK, tak teraz je to aj na papieri, ale tu naozaj ľudia to brali, aspoň tí, s ktorými som bol ja v kontakte. A musím povedať, že oni sú skôr ten typ liberálnych fašistov ako my dvaja, že pre naozajstných liberálov sme fašisti a pre naozajstných fašistov sme liberáli, že sú skôr takí tí umiernene konzervatívni stredoví ľudia. A všetci hovoria, že jasné, že situácia je taká, že oni sú tu veľmi hrdí na to, že Švédsko je krajina, ktorá sa 150 rokov dokázala na európskom kontinente vyhýbať vojnám úzkostlivo, pretože sa ich nezúčastnila, dokázala byť neutrálna a že je im úplne jasné, že toto skončilo. Uf, nešiel by som do historického okienka v tom zmysle, ako sa Švédsko dokázalo vyhýbať vojnám, lebo k tomu existujú aj kritickejšie poznámky, lebo to, že sa vyhneš vojne, tak to vlastne znamená, že sa aj nepostavíš na tú správnu stranu dejín. Myslím si, že takéto udalosti v dejinách Švédska by niektorí zaprisahaní kritici tohto kráľovstva našli, ale hovorím, necítim sa na to kvalifikovaný, tak to celkom na okraj, ale veľmi zaujímavé toto, čo vravíš. To znamená, tá vnímaná príslušnosť k tomu západu a presvedčenie o tom, že by sme sa navzájom bránili. Ja som to možno spomínal aj tu. V tomto je strašne zaujímavý ten psychologický rozmer a rozmer prináležitosti k nejakému celku. Rozprával som to totiž v kontexte napadnutia Ukrajiny Ruskom. Veď legitímne a rozumne sa hovorí, že my sa do toho nechceme priamo zapájať. Ukrajina nie je členom NATO, preto nemáme žiadnu povinnosť. To myslím, že aj platí a tam ťažko rozporovať. Ale že je vlastne aj rozumné sa držať odtiaľ bokom. Ale zároveň ja som si úplne istý a som presvedčený, že keby Ruská federácia nenapadla Ukrajinu, alebo teda inak nie, že nenapadla, ale to isté, čo na Ukrajine by sa stalo v prípade Fínska, som presvedčený, že reakcia Západu, NATO, krajín Európskej únie a tak ďalej by bola diametrálne odlišná a to Fínsko by jednoducho neprenechali tomu Rusku. Z viacerých dôvodov, ale podľa mňa presne dôležité je to vnímanie prináležitosti, že či už niekto chce alebo nechce, tak tú Ukrajinu tak nejak niekde v pozadí. Berieme, že to sú tí druhí. Áno, iste, aj kultivovaný človek to samozrejme povie, že Rusko nemá právo ju napadnúť a treba jej pomôcť, ale nie sme to my, tak povediac. Kdežto Fíni, to my sme. A v tomto kontexte treba podľa mňa vnímať aj príslušnosť Slovenskej republiky k NATO a k Západu, že jedna vec je, že je veľmi dôležité mať to na papieri, ako ty si povedal, lebo
Slovenská republika podľa mňa ešte stále nie je tak celkom vnímaná, myslím z pohľadu toho západu, že to sme my. Lebo to jednoducho dlho trvá, tá železná opona zanechala naozaj trvalé dedičstvo, to platí, to sa bude podľa mňa rozprávať ešte 100 rokov, že západná versus východná Európa, to rozdelenie bude kopírovať zhruba, myslím, toto vnímané rozdelenie bude kopírovať zhruba tú líniu, ktorú kopírovala železná opona. A tu by som asi povedal, že v tomto aj ja som za tých 20 rokov absolvoval pomerne výraznú zmenu názorov. Toto dáva priestor si totiž zaspomína na to, ako som sa na to díval pred 20 rokmi. A ja som patril medzi nenadšených vstupovačov do NATO. Nie, že by som bol na barikáde, alebo že by som podpisoval petíciu Eduarda Chmelára o tom, aby sa organizovalo referendum, ale zdalo sa mi to také nejaké zvláštne, trochu prežité to NATO. Ja som bol taký skôr Fukuyamovec, že ja som si nevedel celkom predstaviť, že do Európy sa vrátia konflikty, lebo myslím také tie naozajstné, ozbrojené, alebo v podstate aj cez tú studenú vojnu napriek všetkým svinstvám, ktoré sa diali, tak tie bloky v zásade rešpektovali nejaké nepísané pravidlá a keď zasahovali, no tak vlastne len u seba doma. Čím to nechcem zľahčovať, ale myslím napríklad august 68, Budapešť alebo Poľsko. Ale neboli to proste veľké ozbrojené konflikty a mne sa zdalo, že takýmto spôsobom sa budú riešiť aj všetky ďalšie budúce problémy. No, ukázalo sa, že som sa hlboko mýlil a teda uvedomil som si to skôr ako za tých 20 rokov. Len som tým chcel povedať, že tu som absolvoval pomerne intenzívnu zmenu, svoju vnútornú. Áno, a keď mi hovorili o tom, že keby sa niečo zomlelo, je úplne jasné, že nám celý Západ príde na pomoc, či sme v NATO alebo nie, tak vybehlo, čiže, že naozaj, ste si istí? A oni tak na mňa pozerali s takou možno trochu naivnou istotou, že ale iste, že áno, veď všetci, veď my sme Západ. Ja si myslím, že dobre urobili, že to majú na papieri, tak fakt. Ale zase... A nie sú to, že ľudia z politiky, s ktorými sa rozprávam, zároveň sú to ľudia, ktorí majú veľmi široký prehľad o obrovskom množstve tém a pohybujú sa voľne nielen po celej Európe, ale po celom svete a hovoria s kdekým a vnímajú všeličo možné a majú jasné názory a veľa o týchto veciach premýšľajú. Prinášajú niektoré také zaujímavé, aj keď možno sú to také tie, že v istom zmysle veľmi švédske pohľady, že oni sú si vedomi toho, že to majú naozaj dobrú, silnú, efektívnu armádu, že keď majú tú strategickú komunikáciu, ktorá naozaj pripravuje ľudí na možnosť vojny. Aj tu sa občas ozve hlas, že prečo tu šírite úzkosť medzi ľuďmi, keď sa postaví najvyšší predstaviteľ švédskej cirkvi a povie, že dali sme toľko a toľko švédskych korún za nákup takej a takej plochy nových pozemkov, takže nebojte sa, v prípade vojny budeme mať kde pochovávať ľudí. Ale hovorí, že toto je strategická komunikácia. Oni tým naozaj tu ľudia veria tým inštitúciám, že keby došlo k najhoršiemu a budeme masovo zomierať, bude nás kde pochovať. Môže to znieť morbidne, môže to znieť trochu cynicky, môže to znieť bizarne, ale tu sa ľudia naozaj mentálne pripravujú na to, že možno bude zle, asi bude zle a my sme pripravení. A oni tu naozaj rátajú, oni sú mentálne nastavení na to, že existuje nejaký jednotný Západ, ktorý to dokáže vyriešiť a ustať. A je to veľmi osviežujúce, keď človek príde zo Slovenska, kde vlastne naozaj taký ten väčšinový pocit z toho celého konfliktu je, že veď tí Rusi prídu celkom určite, lebo veď kto by ich dokázal zastaviť a oni nás nezabijú, lebo my im nebudeme klásť odpor. To už trochu premosťujeme, ale je toto zaujímavé, čo rozprávaš v tom našom domácom kontexte, lebo mne sa zdá, že to má naozaj veľa ľudí, taký ten pocit z toho Ruska, že... A to nie preto, že by tú krajinu nejak milovali alebo tak, ale vnímajú ako nejaký typ ako nezadržateľnej prírodnej sily. Vieš? Dobre, Fico, Blaha a ostatní to rozprávajú z nejakých iných dôvodov, ale mne sa zdá, že mnohí ľudia to majú tak nejak, neviem, či to nasali s materským mliekom alebo nejakým takým rozprávaním alebo tým, akú
podobu má u nás ten kult druhej svetovej vojny, že sa tam naozaj rozpráva o tom Rusku, hej, ako ono vlastnými silami nakoniec zvrátilo beh dejín, čo je v nejakej miere pravda, ale dnes je ten svet úplne iný a to Rusko, ja o tom rozprávam aj takým zhadzujúcejším slovníkom, o tom hovorím ako o stepnej haraburde, ale a ja uznávam, že je to na nerastné suroviny a na, v európskych pomeroch na ľudskú silu veľká krajina, to áno, ale to nie je ani sovietský zväz a už vôbec to nie sú nejaké globálne, teda, je to globálna mocnosť v tom zmysle, že si vie presadzovať nejaký typ záujmov, ale nedá sa to nejak racionálne porovnávať ani so Spojenými štátmi a s kombinovanou silou spojenou Západu už vôbec. Čiže hento, keď si rozprával o tých Švédoch, že sú presvedčení, že keby teda prišlo k najhoršiemu, tak sa to vybaví. Samozrejme, o tom nie je to žiadneho sporu a vidíš to v skutočnosti aj na Ukrajine, kde si proste to oveľa bohatšie a trojnásobne zhruba, možno štvornásobne, záleží, ako to rátaš, väčšie Rusko proste nevie dať s tým rady. Čiže v tomto zmysle ja nevidím dôvod na nejakú skepsu alebo zhadzovanie svojich vlastných schopností, keď proste s všetkými objektívnymi meradlami Západ tú Ruskú federáciu buď prevyšuje už teraz, alebo keby na to prišlo, že naozaj by sme boli v priamej konfrontácii, tak by netrvalo ako v tomto prípade 2,5 roka škrabania sa na hlave, kým sa začnú vyrábať nejaké minometné náboje a podobne, ale proste by to išlo naozaj veľmi rýchlo a to prečíslenie by bolo veľmi rýchle. Čím som chcel povedať, že nepestujme si žiaden typ, veď strach je asi racionálny, ale nejakú malosť, že to veľké Rusko na nás tu nejak zašliapne, no to tak proste nie je to. Vieš, že ono sa zabúda na to, že to je Rusko, to už nie je sovietský zväz. Ako ten sovietský zväz pri všetkých výhradách tej krajine, no tak on bol proste že oveľa väčší, ľudnatejší a existoval v inom svete. Vieš, že 270 miliónový sovietský zväz na hospodárskej a neviem akej mape sveta v roku 85 bol niečo úplne iné ako 140 zhruba miliónová Ruská federácia v roku 2024. Áno, mne z toho hlavne vyplýva, že Švedi, naozaj neviem, či sú už 20 dní v NATO. Je to už mesiac aspoň. Asi áno, myslím, že áno. Je to krátko, nedávno. Dajme tomu, že sú na papieri sú v NATO 20 dní a mentálne sú tam, ak nie 20 rokov, tak celkom určite posledné dva. A veľmi pevne sú tam ukotvení. Ešte Slovensko je na papieri už 20 rokov v NATO a mentálne tam ešte stále nevstúpilo. Pre nás je to stále ešte my Slovensko a oni NATO, nie my NATO. Je to asi tak. A rozmýšľam, čím to je. Možno, že je to aj vina napríklad novinárov a nejakej strategickej komunikácie. Myslím si, že hlavná vina, ale teda bude na tých vrcholových politikoch, ktorí takýmto spôsobom o tom rozprávajú, že oni Západ, oni NATO, oni Európska únia a my sa voči ním musíme nejako vymedzovať. Teraz možno trošičku premostím, ale prinútil ma o tomto uvažovať normálne, že Štefan Harabin. Neviem, minule sme o tom nerozprávali, lebo sme nechceli o superdebate v RTVS. Ale on tam vlastne rozprával zaujímavé veci, musím povedať. Svojským spôsobom, ale on úplne racionálne povedal, on je, ako vieme, zástanca vystúpenia z NATO a EÚ a svojstojnej Slovenskej republiky, ale veľmi racionálne hovorí, že toto sú jalové reči, pretože Slovenská republika nemôže si ubrániť a udržať svoju suverenitu bez bezpečnostných garancií. Čo ja mu absolútne podpíšem. Akurát on pokračoval tým, a teraz nechám bokom, že akým spôsobom na to došiel, že Spojené štáty sú na ústupe a tie európske mocnosti sú slabé, že jediná krajina, ktorá nám môže garantovať našu suverenitu a neutralitu, je Ruská federácia. Čo je zaujímavá úvaha,
lebo dá sa zauvažovať teda aj o tým, že do akej miery Ruská federácia má tú silu a úmysel niekomu takéto bezpečnostné garancie nie že poskytnúť, ale potom ich aj realizovať. Myslím si, že v Arménsku by napríklad o tom mohli trochu pojednať, ktoré sa spoliehalo na tento bezpečnostný pilier. Ale treba, a to úplne racionálne, zhodnotiť, že ako Rusko vníma, keď niekomu poskytne tento typ garancií a neutrality, pretože napríklad takéto garancie poskytlo Ukrajine, aj sa k nim hlásilo. Ukrajina mala dokonca neutralitu v ústave v roku 2014, keď na ňu Rusko zautočilo, anektovalo Krym a tak ďalej. Ja som si to schválne pozeral, že ako oni, čo vlastne vtedy rozprávali. A napríklad ministra zahraničia Lavrova sa pýtali teda, že ako to ide dokopy s anexiou Krymu, tie ich garancie. A on povedal, že no ale my sme neposkytli garancie tomu, že budeme podporovať ozbrojený prevrat, alebo tak nejak to povedal. Čo v preklade znamená, že my sa sami rozhodneme, aký vnútropolitický vývoj považujeme za vhodný a keď ho nebudeme považovať za vhodný, tak my sami si priznávame právo zasiahnuť všetkými možnými prostriedkami vrátane likvidácie tej krajiny. Čiže toto, a to ja oceňujem na jednej strane ten v prvých krokoch racionálny sled úvah Štefana Harabina a v druhom kroku tu jeho absolútnu úprimnosť. On hovorí, odovzdajme Slovenskú republiku Ruskej federácii, nech si tu ona robí úplne doslova, čo chce. Čo je podľa mňa, že dobré, že to takto povedal a treba to aj tlmočiť, že áno, Slovensko v tomto nehostinnom svete so svojimi rozmermi a zdrojmi nemá celkom samo silu si udržať svoju svojstojnosť, ale boli také pekné okolnosti dejinné, ktoré nám výnimočne umožnili vybrať si, kto bude garantom našej bezpečnosti, lebo nie všetky krajiny a nie vždy toto na výber majú, tak sme si vybrali toto, vidíme, akým spôsobom Západ rešpektuje našu suverenitu a svojstojnosť, mne sa zdá, že dosť intenzívne, a akým spôsobom to vníma Rusko a môžeme si celkom slobodne vybrať. Áno, navyše, takto, ja rozumiem Štefanovi Harabinovi špeciálne jemu, pretože je to len také nedopovedané, ale inak veľmi transparentné a úprimné. Odovzdajme Slovensko-Ruskej federácii, nech si tam môže robiť, čo Ruská federácia chce, lebo potom si tam aj ja budem môcť robiť, čo ja chcem, pokiaľ to nebude v rozpore so želaniami a záujmami Ruskej federácie. A povedzme si, že Štefan Harabin asi nemá nejaké veľké strategické, geopolitické ciele, on má skôr osobné ciele. Čiže z jeho pohľadu, ak niekto chce, aby si Štefan Harabin mohol na Slovensku robiť, čo len chce, pokiaľ je to v súlade so záujmami Vladimíra Putina, tak je to pre neho úplne legitímna voľba. Nemám k tomu, čo dopovedať, vravím, je obdivuhodná až zarážajúca tá transparentnosť, ako to Štefan Harabin povedal. To úplne posledné nedopovedal. Samozrejme, že on by to Slovensko odovzdal Ruskej federácii nie z altruistických, ale celkom zištných záujmov. Ale podľa mňa stačí úplne aj tá prvá polovica na to, aby sme triezvo zhodnotili, čo je to za ponuku. Zvlášť teda, ak jeho voliči, aspoň si myslím, že deklarujú nejakú príchylnosť k vlastenectvu, samostatnosti Slovenskej republiky. A ak im niekto ponúka, že odovzdajme tú Slovenskú republiku cudzej moci, a teraz už je jedno vlastne akej, tak by sa im to, si myslím, pri konzistentnej úvahe malo veľmi nepáčiť v skutočnosti. Je to rozprávané. Áno, mňa vlastne nefascinuje Štefan Harabin, lebo on je čo je a je to jednoducho, on je závislý od toho, či existuje dostatočný počet ľudí, ktorí chcú to, čo chce on. A mňa zaráža tých skoro 12% zúčastnených voličov v prvom kole prezidentských volieb, ktorí chcú práve toto. A ani len nemôžu povedať, že oni vlastne nevedeli, čo Štefan Harabin chce, práve preto, ako transparentne to hovorí.
Tak toto zasa neviem, že koľko ľudí naozaj o 11:30 v noci, či kedy Štefan Harabin zo seba dostal tieto vety, to sledovalo s dostatočne intenzívnym záujmom, aby dospeli k rovnakým záverom ako ja. A myslím si, že asi platí, že pri najmenšom 12% takto zmýšľajúcich ľudí nájdeš v takmer každej krajine. Je to fascinujúci fenomén, to áno, ľudstvo je veľmi pestrý košíček, ale pri všetkej tej zvláštnosti a záujme, ktorý tomu prejavujeme, alebo zdvihnutému obočí, pri tom zdvihnutom obočí, treba dopovedať, že toto ako nie je dôvod na nepekné reči napríklad o slovenskom národe ako takom. Toto asi nájdeš úplne všade, veď aj preto je ľudstvo také zaujímavé sledovať. No už nemám na to dáta, môžem sa k ním pokúsiť ešte dostať v najbližších niekoľkých hodinách, ale stavil by som výnimočne veľkú sumu na to, že vo Švédsku by si nenašiel 12% ľudí, ktorí by povedali, že dajme to tu celé Rusom a tuto Olaf bude boss a on bude rozhodovať. Hovorím, podľa mňa tých 12% nepovedalo doslova, že dajme to Rusom. Volili kandidáta, ktorý to povedal, to áno. A nepovedal to zase tiež až tak úplne doslova. Bolo treba dopovedať tie ďalšie veci k tomu, napríklad ako si Rusko predstavuje svoje bezpečnostné garancie a tak. Ale áno, môžeme pohľadať nejaké voľby čísla, čo si napríklad občania Švédskeho kráľovstva myslia o rôznych veciach, fenoménoch a javoch. A myslím si, že naozaj tam nájdeš všeličo zábavné. No, rozmýšľam. Ja si myslím, že nech by si v čomkoľvek nesúhlasil so Štefanom Harabinom. A toho môže byť veľa. Ja sa s ním určite názorovo nezhodnem prakticky vôbec na ničom, čo je v demokracii normálne. Nemôžeš mu ale vytknúť, že by bol nekonzistentný. On dlhodobo hovorí veci, ktoré smerujú, no, ktoré určite nesmerujú k demokratickému zriadeniu. Čiže musíš byť naozaj mentálna subnorma, aby si nerozumel tomu, čo volíš, keď volíš Štefana Harabina. A to si nemyslím, že 12% zúčastnených voličov sú mentálna subnorma. Toto je podľa mňa otázka hodnotového nastavenia, osobných záujmov, nejak to nesúvisí s intelektom. Tí ľudia rozumejú tomu, čo volia. Ja nemám rád toto takéto, ako keby, že vyviňovanie hlúposťou, že oni urobili sprostosť, lebo nevedeli, čo činia. Oni presne vedeli, čo volia v drvivej väčšine. A naozaj by som sa škriepil, že či v každej krajine Európskej únie nájdeš až 12% zúčastnených voličov, lebo to nie je 12% z populácie, ktorí by hlasovali síce pod hlavičkou vlastenectva vlastne naozaj za pravý opak, ako keby za odovzdanie iné inému. To asi takto priamo nie, to už len preto, že nie v každej krajine nájdeš takého špecifického politika s takou špecifickou ponikou, čiže toto sa ťažko porovnáva, čiže zostanem pri tom, že nájdeš asi v každej krajine 12% ľudí s veľmi zvláštnymi preferenciami a pokojne aj viac. Vieš, že v Británii sa našla viac ako polovica populácie, ktorá bola presvedčená, že za ich utrpenie nesú vinu Brusel s východoeurópanmi a že hneď ako pozatvárajú tie hranice, čo bude lusknutím prsta, veď čo by na tom mohlo byť zložité, sa ich problémy vyriešia a ja neviem, NHS bude dostávať týždenne 350 miliónov libier, či ako to presne bolo, zdá sa mi, že takto nejako. Tým chcem len povedať, že naozaj v každej krajine nájdeš špecifický typ uvažovania a neviem, či už sme ešte. Ale práve to Spojené kráľovstvo je celkom pekný príklad toho, o čom sme začali rozprávať. Že oni na tom ostrove mentálne naozaj nedorazili do Európy. Oni sa vstúpili do Európskej únie na papieri, ale oni to, veľká časť ich populácie má stále v hlave, že my a kontinent. To sedí. Podľa mňa aj to bol jeden z dôvodov, prečo sa nazbieralo tých vyše 50%, ktorí hlasovali za odchod.
Do veľkej miery áno, to myslím, že potvrdzujú aj naozajstné dáta, aj anekdotické skúsenosti moje vlastné alebo mnohých iných ľudí. Áno, je to z ich pohľadu, že us and Europe, oni sa akože áno, vedia, že na mape sveta patria do Európy, ale tá dichotómia je tam úplne zrejmá a áno, v podstate oni boli v Európskej únii dlho úspešne preto, že čítam teraz takú knižku, kde to britský autor píše, to nie je moje tvrdenie, kde im vlastne tí britskí politici 50 rokov úspešne tajili, že sú v Európskej únii. Až to dospelo do okamihu, a toto už hovorím ja, keď vstúpili východoeurópske krajiny, vidíš, už som pri tom slovníku, vstúpili do Európskej únie, čo je vlastne tiež zhodou okolností 20 rokov, budeme mať výročie asi o mesiac. A Británia bola jedna z mála krajín, ktorá otvorila svoj pracovný trh okamžite východoeurópanom, tým novým krajinám. Myslím, že ďalšou krajinou bolo inak zhodou okolností Švédske kráľovstvo, v ktorom sa práve nachádzaš. Akurát Veľká Británia z mnohých dôvodov je oveľa atraktívnejšia destinácia ako Švédsko, teraz mám na mysli najmä jazyk, ktorý je taký jednoduchý. A počasie. Myslíš, že to je tým? Dobre, ja som si vždycky myslel, že jazyk aj tá kultúrna príťažlivosť je Veľkej Británie obrovská a tam dorazili naozaj 100 000 a mnoho miliónov občanov týchto východoeurópskych krajín a to už sa nedalo potom pred Britmi zatajiť, že sú v Európskej únii a teraz bez ohľadu na to, či sa ti to páči alebo nie, tá ich bezprostredná skúsenosť bola veľmi intenzívna. Ja to viem, ja som bol jeden z tých východoeurópanov, ktorí tam 3 roky po sebe v lete chodili pracovať a im to jednoducho dlhodobo prekážalo. Long story short, podľa mňa toto bol jeden z veľmi dôležitých dôvodov ich odchodu z Európskej únie. Čiže keď ja si to pamätám, asi sme o tom aj spolu všeliako žartovali, keď Richard Sulík to tak víťazoslávne o tom hovoril, že aha, Briti, oni vám, Európanom, povedali, čo si myslia o tej migrácii a strčte si to za klobúk a tak. Akurát on si neuvedomoval, že tí migranti, voči ktorým sa oni vymedzili, to neboli Pakistanci a Bangladéšci a podobne. Naopak, oni v kampane inak hovorili, že prečo my máme problém prijímať týchto ľudí k nám domov a chodia nám sem všelijakí odkundesi z Bardejova a Lakšárskej Novej Vsi. A toto bol jeden z dôležitých dôvodov. My sme boli tí migranti, ktorých tam nechceli. Ale to už sme asi dosť odbočili. Neviem, či sme úplne odbočili, lebo áno, to bolo opakovane hovorené nahlas, že za Brexit môže poľský inštalatér. To sme neobjavili nič nové. Čiže iste, poľský inštalatér nie je expat. Sorry, poľský inštalatér je ekonomický imigrant a darmo bol z Európskej únie a už ho tam bolo veľa. Naozaj, poľský inštalatér je iba ako keby symbol, ale toto je presne ten Feroz Bardejova, ktorý tam jazdí s nejakou zásielkovou službou a roznáša balíčky alebo čokoľvek a berie rodeným Angličanom joby, ktoré by aj tak nikdy nerobili. Ale nie sme my v tomto potom tak trochu ako keby, že anglicko-východnej Európy, my Slováci? Nie, lebo nie sme. My sa tu tiež bojíme migrantov, ktorí nám vezmú tú prácu, ktorú nemá kto robiť, takže sa aj tak dovážame robotníkov zo Srbska napríklad, z Bulharska a podobne. Aha, tak v tejto optike asi áno. Ale nie sme anglickom východnej Európy v tom zmysle, že by sme boli bohatší než tie krajiny okolo. Áno, musia to byť krajiny trošku ďalej, alebo teda náš jediný sused, ktorý nie je členom Európskej únie. Ale áno, v tomto zmysle, že už je tu vidieť nejaká miera prisťahovalectva, v tomto to sedí. Ale kde sú tie rozdiely, a to už sa púšťame trochu ďaleko do tomto debat, sú napríklad, že my máme sami vysokú mieru vysťahovalectva zo Slovenskej republiky, to znamená, že my sme taký trochu prietokový ohrievač v tomto. Vieš, Anglicko myslím, že nikdy nemalo problém s vysťahovalectvom tohto rozsahu, že by potom museli tieto problémy riešiť prisťahovalectvom. Oni to prisťahovalectvo potrebovali z iných dôvodov, alebo teda sa dialo a deje.
Je to síce len anekdotické, ale mám niekoľko známych, ktorí sú zo Slovenska, žijú v Anglicku, v Írsku, vo Švajčiarsku a takto rôzne, dlhodobo, odsťahovali sa tam a pracujú tam. A veľký podiel medzi nimi sú ľudia, ktorí majú obrovský, masívny problém s imigráciou na Slovensko. Akože fakt nenávidia tých imigrantov, čo na to Slovensko prúdia masovo a tiahnu vidiekom a znásilňujú naše dievčatá. A ty tam hľadáš, je to bizarné. Ty tam hľadáš paradox, hej? Že na jednej strane oni sú tými migrantmi a na druhej strane, neviem, či to je paradoxné popravde. Akože inštinktívne asi áno, ale podľa mňa, keď pôjdeš do hĺbky tej argumentácie, to je možno aj vznešené slovo, ale zostaňme pri tom, tak ono to môže byť úplne konzistentné. Že ty chceš, aby v Slovenskej republike ti to nekazili davy všelijakých odkundesov, ale ty ako osoba, poprvé, veď ty si len jeden, ty nie si dav. A po druhé, ty nie si odkundes, ty si tam prišiel a v plnej miere si sa integroval a pracuješ a odvádzaš tam dane. To síce do veľkej miery aj tí ostatní, ale podľa mňa tam bude teda okrem toho, že na iných máme iné nároky ako na seba. Tento objektívny fakt, a to už asi ale trochu psychologizujem, že kým oni sú dav, hej, že 100 tisíce alebo 10 tisíce Ukrajincov, Srbov, neviem koho, a ja som len ja, jeden človek, ktorý som prišiel do Bernu alebo Sheffieldu, ja proste nič nepokazím, naopak. Poctivo tam manuálne pracujem, áno. Dobre, asi sme to vlastne... Ja ešte možno len jednu poznámku k tomu na to, že to, že sme tam 20 rokov, neznamená, že tam budeme 200. Neznamená to ani, že tam budeme 22. Lebo to je tiež jedna z vecí, ktoré ma fascinujú, keď ľudia tak kategoricky hovoria, že nám sa nemôže nič stať, lebo my sme predsa v NATO a v Európskej únii. Ako keby boli veci naozaj, že čokoľvek nastane, je už navždy dané a nemenné. Ako buďme radi, že to tak nie je. V tomto prípade by sme boli menej radi, keby to tak nedostalo, ale veci sa dokážu meniť. Dokážu a isto sa menia. Až ma zaujalo, že si narábal s takým horizontom, že 200 rokov, lebo v horizonte 200 rokov rovnaké nezostáva takmer nič. V strednej Európe nič. Dobre. Takže dúfajme, že oslávime aj 22. výročie NATO a v Európskej únii. To ja by som si stavil aj na 30. Pri tom 40. už by som bol opatrnejší. Dobre, mali sme tu ďalšiu vsúku, udalosť. Robert Fico bol na kontrolnom dni, to si teraz urobil také turné po ministerstvách, hovorí tomu kontrolné dni, neviem pri akej príležitosti, ale on to tak zvykol robiť, on je šikovný v týchto marketingových politických nástrojoch. No tak bol na kontrolnom dni na ministerstve spravodlivosti a rozrečnil sa tam o tom, ako bude potrebné potrestať sudcov najvyššieho súdu. A opäť si dal rafinovane pozor, aby to akože nejako vyargumentoval, lebo on to nerozprával tak, aby sa, respektíve, rozprával to tak, aby to bolo technicky možné interpretovať aj inak ako politicky, ako ambíciou o politicky motivované stíhanie. Lebo povedal, že vzhľadom na rozhodnutia ústavného súdu, ktorý zvrátil viacero rozhodnutí najvyššieho súdu, myslím, že sa tam týkalo bratia do väzby a podobných vecí, tak on vyhlásil, že týchto sudcov teraz treba disciplinárne stíhať, keďže sa dopustili takýchto vecí. Neodpustil si aj poznámku, že byť napríklad na mieste sudcu Klimenta, tak už by si balil veci. No a hoci sa teda Robert Fico snažil, aby to zabalil do týchto rečí a technicky to vedel niekde obhájiť, tak je úplne zrejmé, že sa usiluje o politický nátlak na súdnu moc. A myslím si, že tomu vlastne až bolo venované trochu málo pozornosti v slovenskom mediálnom priestore. Ty si trochu mimo, ale ja to sledujem, čo ináč teraz trochu vyčítam aj sebe, lebo napríklad toto je prvé miesto, kde som k tomu utrúsil 3-4 slova. Ono to asi súvisí s prezidentskou kampaňou, ktorá mala zďaleka najväčší priestor, ale toto ja považujem za
extrémne problematické, a to teda volím podľa mňa ešte veľmi mierny slovník, že tak, ako sme kritizovali niektorých minulých predsedov vlády, ktorí mali veľmi extenzívne vyjadrenia vo vzťahu výkonu spravodlivosti, vo vzťahu k výkonu spravodlivosti, tak toto pre slová Roberta Fica platí minimálne v rovnakej miere. Ja len musím s istou dávkou seba uspokojenia povedať, že odškrtávam si aj tretiu položku na zozname. Lebo veď toto naozaj nie je kvantová fyzika. Vedeli sme, že čo potrebuje Robert Fico vyriešiť, keď bude chcieť zaviesť nejakú formu autoritárskeho systému. To sú naozaj médiá, mimovládky a systém spravodlivosti. Predovšetkým súdna moc. No a už sa dostal aj k tej súdnej moci. Tak dostal. A to som si myslel, že to si nechá až po tejto sobote, aby, že nebude až takto predbiehať. Vravím. Lebo si myslím, že od pondelka nech to dopadne cez víkend, akokoľvek začnú veci konečne naberať trošku na intenzite a rýchlosti. Zatiaľ je to také celé, jak keď sa leje asfalt, také lepkavé, pomalé, rozvláčne, miestami nudné. No v tomto bude veľavravná reakcia súdnej moci, čo na toto povie. Pretože áno, sú to zatiaľ, no len, som sa voči tomu vymedzil, to sú veľmi problematické slová, ktoré predseda vlády nesmie používať, ale teda v úvodzovkách sú to stále len slová. Nie je to návrh zákona, nie je to šikanovanie tých sudcov, tak už to naozajstné, že by sa prijali niekde nejaké opatrenia. Ale vravím, bude veľmi zaujímavá reakcia sudcov, že či si toto nechajú. Lebo tá reakcia vlastne vypovie o tom, do akej miery oni umožnia, aby vládna moc na nich vplývala. Či zrazia opätky a povedia si, áno, pán predseda vlády terajší si to predstavuje takto. A čo ti vlastne naznačí, že oni pochopia ten signál a tiež možno sa nebudú musieť prijímať nejaké technické rozhodnutia, ale oni budú zhruba vedieť, aký typ rozhodnutí, po aké mantinely si predstavuje a súdna moc potom túto politickú objednávku trebárs splní a ako to ja si myslím úprimne, vykonávala dlhé roky aj spoločne s rôznymi inými bezpečnostnými orgánmi. To znamená, že tá hranica bola napríklad pri ľuďoch ako sa volali tí ministri z nástenkového tendra, Štefanov a Janušek napríklad. Vieš, že tí boli odsúdení, a veď to boli relatívne vplyvné politické figúry, ale dôležité je to slovo figúry. Ale že ďalej sa za žiadnych okolností nepôjde. Čiže toto si podľa mňa Robert Fico predstavuje a teraz naozaj sú na rade sudcovia, aby povedali, že ale je dôležité, aby to aspoň povedali, potom je iná vec, čo teda budú reálne robiť, ale aby povedali, že takto sa predseda vlády o súdnej moci vyjadrovať nesmie a teda ak si predseda vlády myslí, že rozhodnutia štátnych orgánov, ktoré potom ústavný súd označil za protiústavné, že takéto rozhodnutia zakladajú dôvody na to, aby ten človek urobil sebareflexiu a zmizol z verejného priestoru, alebo potom aj na nejaké disciplinárne konania a podobne, tak predseda vlády urobí najlepšie, ak sa pozrie do zrkadla a uvidí tam predsedu vlády, ktorý navrhol a popodpisoval celý dlhočizný rad protiústavných napríklad zákonov až do takej miery, že sa politický komentátor musel uchýliť k tomu, že keď tento predseda vlády kandidoval na ústavného sudcu, tak ho musel označiť akurát za kandidáta na protiústavného sudcu. Ono aj vecne je to smiešne, lebo preto máme ten súdny systém postavený ako viac úrovňový, že vyššie súdy korigujú pochybenia nižších súdov, ak by bol toto automatický dôvod na vypratanie sudcu z verejného života. Do roka by si nemal na Slovensku žiadneho sudcu, okrem sudcov ústavného súdu, podľa mňa. Lebo veď krajskí sudcovia by posielali do dôchodku okresných, najvyšší súd by posielal do dôchodku krajský a ústavný by posielal do dôchodku tých z najvyššieho súdu. Ešte si zabudol na to, že tu máme ešte. Tak dobre, nie do roka, ale do 10. Ešte tu máme Európsky súd pre ľudské práva, ktorý by vypratal aj slovenský ústavný dvor. Aj ústavný súd. Nie raz Európsky súd pre ľudské práva konštatoval pochybenie všetkých slovenských inštitúcií.
vrátane tej najvyššej na kontrolu ústavnosti. Ja som vedel, že ti nahrá. Mám s tým osobnú skúsenosť. Neviem si odpustiť, áno, mám s tým osobnú skúsenosť. To by potom mohli poslať do dôchodku aj toho sudcu, ktorý rozhodoval v mojom prípade aj okresného, aj krajského, aj ústavného. Asi áno, predpokladám inak, že už asi... porušili moje práva, mám to na papieri. Oni už asi na dôchodku aj budú, keďže toto myslím si, že bol prípad niekedy z 90. rokov ešte? Nie, ten súdny spor prebiehal oveľa neskôr. Podľa mňa ešte zďaleka nebudú všetci na dôchodku. Niektorí, myslím si, že ten ústavný sudca už naozaj nie je ústavným sudcom, ale podľa mňa ten na tom okresnom súde bude aj dnes v Poprade na domovskom súde Štefana Harabina. Takto, aby som ešte k Robertovi Ficovi zaujal o niečo zmierlivejšie stanovisko, alebo teda dopovedal ten kontext, tak treba povedať, že je niečo iné, keď sa stane pochybenie a ten súd sa rozhodoval v dobrej viere, naozaj nechcel nikomu ublížiť, ohýbať právo ani nič podobné. Jednoducho sa niekedy stane, veď aj na to máme tie kontrolné inštitúcie, alebo ako hovorí Ned Flanders, preto je na druhej strane ceruzy guma. Alebo to bol asi skôr Homer Simpson, predpokladám, že keď spôsobil nejaký jadrový výbuch, tak povedal, že no, to každý robí občas chyby. No a niečo iné je, keď, lebo o tom sa snaží rozprávať Robert Fico a tým sa snaží legitimizovať tie svoje reči, že on hovorí o tom, že to neboli pochybenia v dobrej viere, že to bola nejaká organizovaná skupina, ktorá na politickú objednávku rozhodovala vedome v rozpore s platným právom. A potom áno, ak sa niečo také dialo, tak samozrejme sa to má vyšetriť a má sa vyvodzovať zodpovednosť, ale opäť sa dostávame k tomu, že to nemá iniciovať alebo takýmto spôsobom o tom rozprávať predseda vlády, pretože potom, ak aj k takému procesu očisty alebo vyvodzovania zodpovednosti dôjde, tak ťažko tomu divák môže veriť, že sa to deje v súlade so všetkými normami a že je to odprostené od politického nátlaku. Čiže toto myslím si, že v nejakej podobe sme tu rozprávali už aj o iných predsedoch vlády. Ja by som to možno zhrnul len tým, že veď toto ani Robertovi Ficovi nevedeli dokázať. Prečo si myslíš, že to môže dokázať on tým druhým? No, podľa mňa on si nemyslí, že im to dokáže. Podľa mňa doslova nemá ani takú ambíciu, aby tých sudcov a podobne nejakým, nedaj Bože, trestnoprávnymi nástrojmi trestali. Podľa mňa jemu ide o burcovanie nejakého typu nálad a zastrašovanie súdneho stavu. Podľa mňa áno, tu na prvom, druhom aj šiestom rade ide o zastrašovanie a nátlak. Či to bude mať nejaké ďalšie kroky, ja si skôr myslím, že nie. Ale som zvedavý. Zase by som nebol akože že ohromený a obarený vriacou vodou, keby to nejaké ďalšie kroky malo, že napríklad by prišiel nejaký návrh na disciplinárne stíhanie, alebo ako sa to presne volá, tieto procesy. Moja prognóza je, že nejakí sudcovia sa sem tam, kde tu aj postavia na odpor, možno dokonca verejne, aj keď oni to naozaj nerobievajú a rozumiem tomu, že prečo to nerobievajú verejne. Ja v podstate s tým súhlasím, že sa to snažia vyriešiť vo vnútri, ale predpokladám, že nejaký sa aj zdvihnú, aj zašomrú a potom sa im bude tak všelijak horšie dariť v práci, lebo to nemusí byť o tom rovno, že ťa vyzlečú stalár a poprípade ťa ešte aj zavrú do basy. To je len, že dostaneš krásnu pivničnú kanceláriu s nádherne rozkvitnutými plesňami a kopec veľmi nezáživných spisov, ale veľmi veľký a podobne. Naozaj tvoj predseda súdu ti vie urobiť zo života také peklo, že ťa prestane baviť byť sudcom bez toho, aby urobil čokoľvek nelegálne. Bude to len možno trochu neférové. A tí ostatní sa prispôsobia a ono by to vlastne aj tak to len znamenalo návrat súdnej moci k tej pôvodnej norme, v ktorej fungovala, odkedy nejaká samostatná slovenská súdna moc existuje. Nebolo by to nové pomery. Ono, napodiv, aj v tom systéme väčšina tých sudcov, tá rozšírená predstava, že všetci sudcovia sú nejakí skorumpovaní zlodusi, ktorí len berú úplatky a ničia ľuďom životu, to je úplná sprostosť.
lebo už len keď si pozrieš, čo väčšina tých sudcov rozhoduje, to sú tie veľmi bežné veci, ako sú rozvody, naozaj drobné majetkové spory, ako o dva áre nejakej rodinnej záhrady a nejaké smiešné dlžoby relatívne. Drobné zločiny, tak kde naozaj, vieš, keď niekto vykráda kompoty a bicykle z pivníc, no aký ti už on dá úplatok ako sudca. Že naozaj väčšina sudcov normálne chodí do roboty, normálne si robí svoju prácu. Potom je nejaká úzka vyvolená elita, ktorá sa dostáva aj k lukratívnym prípadom a tam si viem predstaviť, že nie vždy rozhodujú aspoň podľa práva, keď už nie podľa spravodlivosti. Ale väčšina toho súdneho stavu sú ľudia, ktorí jednoducho chodia do práce, robia si svoju prácu a chceli by mať pokoj, aby potom mohli ísť domov k svojej rodine a normálne si žiť svoje životy. A zglajšaltovať takýto systém, no tiež to nie je kvantová fyzika. Tu sa nemôžem ubrániť tomu, aby som spomenul istú osobu, ktorú sme spomínali už na začiatku relácie, pretože v tých metódach zastrašovania mstenia sa rôznym kolegom, ktorí si všeličo dovolili, bol absolútny preborník a majster sveta Štefan Harabin, ktorý na to má veľmi špecifickú výbavu. Teraz mám na mysli intelektuálnu a to nemyslím nejak v zlom, on nie je žiadna mentálna subnorma, to v žiadnom prípade. A na druhej strane aj osobnostno-charakterovú. To znamená, že on, keď sa na niekoho hneval, tak sa naozaj hneval autenticky a úprimne a chcel tomu človeku robiť veľmi zle. A ako vplyvný sudca, alebo aj potom minister spravodlivosti, na to mal mnoho, mnoho prostriedkov a pák a volil presne také tie opatrenia, ktoré si spomenul. To znamená rôzne disciplinárne tresty alebo presúvanie ľudí všelikam, teraz myslím priestorovo aj z hľadiska agendy. Čiže keby dnešná vládna moc sa v tomto chcela poučiť, tak môžu sa pozrieť na činnosť tohto občana alebo ho osloviť aj úplne priamo. Ja si myslím, že on má času dosť a v tomto zmysle by aj dobroprajne im všelijako poradil. Vieš, že mohli by mu dať aj všelijaké rébusy, vieš, že tomuto človeku a ako by si sa pomstil, vieš, ako keď si dávaš rôzne logické hádanky a podobne, že on by to bral v istom zmysle ako veľmi zábavnú počítačovú hru, vieš, by si mu nakreslil scenár a on by potom lovil v tých paragrafoch alebo rodinných podmienkach také riešenie, ktoré danému človeku ublíži úplne najviac. Ja keby som bol na mieste Roberta Fica a chcel by som vrátiť slovenské súdnictvo do jeho pôvodnej normy, dajme tomu, že spred roku 2018, tak by som sa možno pokúsil dostať Štefana Harabina do súdnej rady. No, trochu ma chytili krče v bruchu, lebo sme v takých podmienkach, že úplne všeličo sa môže stať a toto napríklad pre mňa tiež nie je nepredstaviteľný scénar. Ja som si dokonca už v hlave nejakým spôsobom nakreslil aj scenár o Štefanovi Harabinovi ako členovi pléna ústavného súdu. A najviac ma na tom desilo to, že som si to vlastne vedel predstaviť, že ako nakresliť si scenár, ktorým sa k tomu dopracujeme. Takže nechajme tieto tvoje slová zatiaľ vysieť v lufte, lebo ešte by sme niekomu aj poradili. To by sme neradi. To by sme naozaj neradi. Dobre, skúsime nejakú ďalšiu tému. Mám tu, a to sú vlastne dve, sú také dosť spojité. Česká bezpečnostná informačná služba, ak som to dobre pochopil, vydala takú správu, v ktorej vyjavila to, čo nikto nemohol tušiť, že také médium Voice of Europe sa tuším volalo, pracovalo vyložene na zakázku ruských spravodajských služieb a s ich podporou a zdrojmi sa usilovalo ovplyvniť verejnú mienku
takým spôsobom, ktorý bude najviac vyhovovať záujmom vedenia Ruskej federácie, to znamená, bude smerovať k rozvalu európskej morálky, štruktúr, aby sme sa tu všetci čo najviac pohádali a neverili svojim inštitúciám. A vydali aj zoznam hostí, ktorí tam potom plnili, možno nevedomky, toto treba trikrát počiarknuť, ktorí tam ako užitoční idioti plnili tieto služby, lebo to médium ich oslovovalo s úplne zjavnými pohnútkami. No a objavili sa tam aj mená zo Slovenskej republiky, asi teraz nespomeniem na všetky, ale jeden z nich bol Jan Čarnogurský, obvykli podozrivý, ďalším bol Erik Kaliňák a ten zvyšok si v tejto chvíli nespomeniem. Ako dobrák tu zase dodám, lebo ono sa už prinajmenšom na sociálnych sieťach, alebo tak ako ich ja vidím, šírilo, že aha, pozrite sa na nich vlastizradcov, čo za ruské peniaze robili. Ja si o tých ľuďoch nič dobré nemyslím, ale toto jednoducho nie je žiadnym spôsobom preukázané, že by tam, že by záujmy vedenia Ruskej federácie plnili vedomé a za peniaze. Mohli to robiť aj celkom zadarmo z dobrej vôle. Ja by som ťa len nabádal k opatrnosti vo výrazive v tomto konkrétnom prípade. Ty si použil termín užitoční idioti. Ale ak sa preukáže nejakým spôsobom raz niekedy, že to robili vedome, tak by ťa mohli úspešne žalovať za nejaké to nadstivú trhanie, pretože oni v tom prípade neboli užitoční idioti, ale užitoční profesionáli, užitoční spolupracovníci, čiže nie sú idioti. Dobre, beriem to variantne. Ja by som sa zdráhal nazvať Erika Kaliňáka idiotom, lebo ako naozaj môžem si myslieť bárs čo o jeho ľudských vlastnostiach, môžem si myslieť bárs čo o jeho politických postojoch a cieľoch, ale on ako úplne neinteligentný, on nie je, že Boží, tiež nie je subnorma, určite nie. Chvíľu mi pripadal priemerný, a to ešte nemám úplne rozhodnuté v hlave, že či je to len priemerný mladý muž, ktorý bol v správnom čase, na správnom mieste, ešte sa narodil do správnej rodiny, tak niečo ako profesionálny synovec, alebo naozaj má naviac, to ukáže čas, on sa ešte bude vyvíjať a bude preukazovať nejaké schopnosti a bude sa učiť za jazdy, ale idiotom by som ho určite nenazval a ja si myslím, že Erik Kaliňák, keď je ochotný sa niekam ísť rozprávať na akúkoľvek tému, tak si podľa mňa preverí, že kam ide, už len preto, lebo on sám s týmito vecami naozaj pracuje, ako s rôznymi dezinfooperáciami a podobnými záležitostiami. On je v tejto oblasti profesionál, myslí, že by sa nechal tak akože úplne ľahko oklamať, že my sme tu takí ako nejaký, že neutrálny, nezávislý think tank alebo nejaké médium a že príďte nám porozprávať niečo pekné. Nemyslím si to. A možno, že som sa zle vyjadril, keď si to tak pochopil. Ja som to myslel tak, že vzhľadom na penzum informácií, ktoré máme a sú potvrdené a keďže nevidíme nikomu do hlavy, tak je možné, že sú v tej lepšej kategórii, alebo ja som to nemyslel ako urážku, to, ako vieme, to je terminus technicus, s ktorým vraj kedysi prišiel Vladimír Iljič Lenin a myslím si, že to bol Vladimír Iljič Lenin, ktorý tým označoval predstaviteľov európskych, teda v tomto zmysle mimoruských alebo mimosovietských intelektuálnych prúdov, ktoré celkom dobrovoľne rozosievali prosovietskú a prokomunistickú propagandu v Európe. Čiže ja som to nemyslel tak, že oni sú tými užitočnými idiotmi, lebo neviem, hovorím, že podľa tohto vysvetlenia vlastne sú technicky vzaté možné viaceré varianty. A súhlasím s tebou, že Erik Kaliňák podľa mňa v tom najpodstatnejšom zmysle, alebo všetci tí ľudia, ktorí tam chodili, vedeli, čo robia. Oni vedomé
buď chcú rozvrátiť európsku hospodársko-bezpečnostnú architektúru, alebo sú pre nich politické záujmy dôležitejšie než ohrozenie európskej bezpečnostno-hospodárskej štruktúry. Ja si myslím, že v prípade Erika Kaliňáka je to skôr ten druhý prípad, že oni proste potrebujú získavať body na všetkých aj tých najhnusnejších a najspravľavejších frontoch, tak sa im neštíti ísť aj tam. Ale samozrejme iní ľudia, ktorí boli na tom zozname BIS, mohli mať aj iné pohnutky. To znamená, že naozaj im ide o to rozvrátenie Európy. Ale nemuseli to zasa robiť za peniaze, veď to je v podstate je dovolené želať si takýto politický vývoj. Vieš, že to, je to možno morálne zavrhnutiahodné, alebo nám sa to nemusí páčiť, ale je to v zásade legálny až legitímny postoj. Ja si dokonca nemyslím, že tí ľudia by boli odkázaní na nejaký typ honoráru v tomto zmysle. Ani jeden z nich. Ja si myslím, že Erik Kaliňák úplne cieľavedome spolupracuje na zavádzanie autokratického režimu a na odinštalovaní demokratického systému na Slovensku. Čiže on si robí svoje a to, že do akej miery si to môže robiť, závisí od voliča. Pre mňa je toto ako, že je dobré o tom vedieť, aby sa mohol volič kompetentne rozhodovať v akýchkoľvek voľbách, ktoré ešte budú, ale zároveň ja na tomto nevidím nič zavrhnutia hodné, lebo keby sa on tváril ako zapálený Európan, vieš, ako Robert Fico, keď v roku 2014-16 vykrikovalo tam, ako my musíme byť v jadre Európy, a zároveň by sa snažilo budovať pozície Ruskej federácie v Strednej Európe, tak to by bolo zavrhnutia hodné. Ale oni sú v tomto úplne transparentní a všetci títo ľudia sú v tomto transparentní. Aj tí tzv. Slovenskí konzervatívci, ktorí tu vlastne od raných 90. rokov normalizovali ľudáctvo a relativizovali zločiny fašistických režimov a podobne, tak oni sú v tomto úplne transparentní, otvorení, toto je ich vnútorné presvedčenie, toto je ich hodnotový svet, toto sú ich ciele, oni naozaj sympatizujú s autokraciami, lebo im sa tie režimy páčia a oni v nich vidia svoju budúcnosť a lepšie možnosti pre seba a pre svoje deti. Čo im chceš vytknúť? Môžeš s nimi súperiť v demokratickom systéme v rámci nejakých volieb, ale oni sú, čo sú. Hneď ti poviem, lebo celkom výnimočne budem asi prísnejší ako ty. Ty si povedal, že im nie je čo vyčítať, lebo sú transparentní a tým pádom na tom nie je nič zavrhnutia hodné. No podľa mňa to zavrhnutia hodné je, pretože ja ich nepovažujem za subnormy a preto si myslím, že vedia, kam idú, z akého dôvodu tie veľmi v úvodzovkách médiá, to znamená propagandistické nástroje existujú, kto ich financuje, prečo to robia a ich ciele sú vyslovene, sú v príkrom rozpore so záujmami nielenže Slovenskej republiky, ale so záujmami ich občanov, čo sa týka ich osobnej slobody, bezpečnosti, prosperity. A oni v tomto zase nie sú úplne transparentní, že by povedali, pre nás je aj táto, aj keď tu bude spálená zem a celé sa to tu rozbije na cimpr-campr a bude tomu skutočne vládnuť Vladimír Vladimirovič, pre nás je to priateľná cena za nás osobný, politický a iný prospech. Toto oni zase doslova takto nepovedali. Nie, že by to bolo až také dôležité, ale nepovedali a hlavne to, akým spôsobom ohrozujú Slovenskú republiku, na čom sa oni podieľajú, to je z môjho pohľadu absolútne zavrhnutia hodné. Neviem, čo viac k tomu povedať. To sú proste škaredí, zlí ľudia, ktorí sa podieľajú na takýchto veciach. Ja to vidím tak, že záujmy Slovenskej republiky neurčujem ani ja, neurčuješ ich ani ty a neurčuje ich ani Jan Čarnogórsky, ani Erik Kaliňák, lebo v konečnom dôsledku je to ten konsenzus, na ktorom sa zhodnú občania, ktorí potom vyjadria v nejakom volebnom výsledku.
To už podľa mňa príliš podľa mňa to príliš nivelizuješ. Sú nejaké veci, Čo ak naozaj chcú mať svoj pokoj v Zemľanke so samohonkou väčšina? Ja neviem, ale to ukazujú voľby. Nie, toto občania v skutočnosti nehovoria. Oni nehovoria, ani nechcú mať pokoj v Zemľanke so samohonkou. Oni chcú mať pokoj v peknom, pokiaľ možno upravenom dome s predzáhradkou, s dvomi lepšie viac vozidlami západo-nemeckej proveniencie. Toto chcú občania Slovenskej republiky, tým som si úplne istý. Na to som ešte so svojím národom zrastený dostatočne. A chcú samozrejme toto všetko si vychutnávať v bezpečí a viac menej slobode. To už, dobre, to variuje u rôznych ľudí, do akej miery potrebujú napríklad politickú slobodu. Ale tie prvé dve veci, to úplne bez pochyby. A činnosť týchto ľudí je v priamom rozpore s týmito želaniami a túžbami občanov Slovenskej republiky. Tým som si úplne istý a nenivelizoval by som to tým, že veď oni vo voľbách niekedy volia tak, že to ohrozuje tieto ich ciele. To je síce možné, ale je to z iných dôvodov ako z tých, že by chceli byť v Zemľanke so samohonkou. Mne to trošku príde ako také infantilizovanie elektorátu, ktorý akože nerozumie tomu, čo volí, alebo že ich vyvinuješ stupiditou, a to je presne to, čo ja robím veľmi nerád, lebo ja si myslím, že každý je zodpovedný za to, čo robí, čiže nie je dôvod ho vyvinovať stupiditou. Ale asi keď sme v tejto moratóriovej časti, môžeme mali linko odbočiť, ale dostanem sa k jadru presne k tomu, o čom teraz hovoríme. Ja som vlastne v tom Švédsku preto, lebo tu vyvíjame nejaký seriál, nejaký scenár. A je to pre mňa úplne nové teritorium, čiže sa učím základné veci. A jedna z prvých vecí, ktoré mi vysvetlili, že skôr ako začneš vymýšľať príbeh, musíš mať vymyslené naozaj ten živé postavy. A prvá vec, prvé dve veci, ktoré musíš vedieť o svojej postave, je, že čo tá postava chce a čo tá postava potrebuje. A to, čo chce a to, čo potrebuje, sú spravidla úplne odlišné veci. A tak toto podľa mňa naozaj platí aj v reálnom živote a platí to aj o elektoráte, že on si myslí, že niečo chce a v skutočnosti potrebuje niečo úplne iné, a pri tých kadejakých filmových a seriálových scenároch je to naozaj tak, že tá tvoja postava na konci dostane to, čo potrebuje, nie to, čo chce. To už je na mňa asi trochu zložité, tak ja sa vrátim o krok ďalej k tomu, čo ty nazývaš infantilizáciou alebo ako a vyviňovanie voličstva. Ja by som to povedal naozaj inak. Toto nie je infantilizácia. No proste, my sme takí, nie sme dokonalé ľudské bytosti a veľakrát a mnohí vrátane toho tzv. Lepšieho Slovenska robí kroky napríklad aj v politickej oblasti, ktoré sú v skutočnosti proti ich záujmom. Tu mám trochu ľahké, pretože my sa v tých podstatných veciach v tomto prípade zhodneme. Ja nepoviem o čom. Veľká časť Lepšieho Slovenska vo voľbách v roku 2020 dala hlas Igorovi Matovičovi a jeho hnutiu a myslím si, že obaja sa zhodneme, že touto voľbou v skutočnosti výraznou mierou prispela k tomu, čo zažívame dnes, to znamená k tomu, že tá vládna moc natoľko ohrozuje Slovenskú republiku, že to môže smerovať k tomu, čo ty nazývaš, alebo si tak zhutnil do tej Zemľanky so samohonkou. Ale vôbec si nemyslím, že tí občania, ktorí by tomu Matovičovi vtedy dávali ten hlas, že by im išlo o takúto koncovku. No to sa jednoducho niekedy tak stáva, že volíš sprosto. A teraz neviem, či to je infantilizácia voličstva, ale myslím si, že v tom jadre, že tí voliči volili v skutočnosti v rozpore so svojimi záujmami a túžbami, že tam by sme sa mohli zhodnúť. Ja sa to pokúsim ešte vyšpecifikovať, že keby bol slovenský elektorát filmová postava,
a mal by som ho vysvetľovať producentovi, tak by som povedal, že Slovák, nazvime ho, že ten imaginárny neexistujúci Slovák zhmotnený v tom elektoráte, že postava Slovák chce to nemecké auto a potrebuje pokoj. A na konci ho dostane, pretože nebude musieť nad ničím rozmýšľať. Bude poslúchať a bude mu v tej teplúčkej zemľanke pri dobrej domácej samohonke dobré. Tam už a ty nemám... hovoríš, že práve že tá lepšia časť Slovenska zvolila Igora Matoviča. V čom je potom lepšia? To je to, čo ja spochybnujem, že aký podiel v slovenskej populácii, a teraz nehovorím o tom, že koľky si o sebe myslia, že sú prodemokratickí a prozápadní a že majú nejaké západné a demokratické hodnoty, ale že aký podiel populácie ich naozaj aj žije a stojí a pevne za nimi stojí. A môj odhad je, že to je naozaj minorita, takže výrazná minorita. To už sme zašli ďaleko, toto ja sa neodvažujem hádať, lebo to je potom aj o definíciách, že čo znamená pevne za tým stáť, ale vo všeobecnosti si myslím, že výrazná väčšina občanov Slovenskej republiky je inštinktívne demokratmi. V tom zmysle, že rešpektuje, keď sa zvolí taká väčšina, alebo taká väčšina chápe, že ľudia si myslia rôzne veci, hoci ich to veľakrát samozrejme hnevá a potom im všeličo vyvreskujú, ale v zásade to tomu rozumejú a chcú, aby to tak bolo naďalej. Potom je iná vec, aké politické prostriedky pri tom volia, ale to už naozaj ideme ďaleko a nie tak ďaleko som chcel ísť. Poprvé aj preto, že sa nám celkom úspešne kráti čas. A podruhé, že ešte k Erikovi Kaliňákovi tu máme jednu poznámku, lebo sme sa o tomto celom začali rozprávať pri tej správe BIS, a teda pána Kaliňáka sa na to pýtali novinári, že ako vyhodnocuje, že pôsobil zvonka ako užitočný nástroj ruskej propagandy a on si asi myslel, že bude vtipný, alebo neviem, či to myslel naozaj. On povedal, že no tak on proste chodí, kam ho zavolajú a rozpráva, ale dobre, keď sa to novinárom nepáči, tak on už poveril Pavla Gašpara, riaditeľa SIS, to sú jeho slová, že riaditeľ SIS, on v skutočnosti riaditeľom SIS nie, ale vravím, on to takto povedal, že už ho poveril úlohou vylustrovať slovenských novinárov, aby teda politici mali informácie, s kým majú tú česť. Čo sa celkom logicky spustila hlasná kritika na tento slovník Erika Kaliňáka, ktorý sa to pokúsil, on si asi o sebe naozaj myslí, že je vtipný zamiesť pod koberec slovami, že no tak on na takéto hlúpe otázky nevie zareagovať inak ako iróniou a slovenským novinárom asi irónia a tento vtip nič nehovoria. Takže sme sa všetci strašne zasmiali. Podotýkam, rozprávame sa o republike a o politikovi v republike, kde štátna moc nie tak dávno naozaj sa podielala na sledovaní novinárov a kde jeden novinár bol nie tak dávno zavraždený pre svoju novinársku činnosť. Ja rozumiem jeho irónii. Naozaj chápem, že toto je irónia. Nemám vlastne problém s tou časťou vecného obsahu tej irónie, že poveril som riaditeľa SIS, aby ilustroval novinárov, že chápem, že asi nepoveril, ale toto plesneš vtedy, keď ty toho Pavla Gašpara naozaj ty ho de facto považuješ za riaditeľa SIS-ky a ty to máš upratané v hlave tak, že to je medzi tvojimi možnosťami ho niečím poveriť. A toto je na tom desivé. Lebo vlastne, kto je Erik Kaliňák? Zatiaľ to nie je predseda vlády Slovenskej republiky. Podľa mňa ani nemôže byť v okruhu oprávnených osôb na príjmanie informácií od Slovenskej informačnej služby. Ale je úplne jasné, že on je s tým
kvázi riaditeľom služby v takom osobnom kontakte, že to tomu napadne ako prvé. Že urobím si z nich srandu, poviem, že však počuj, Pali, vylustruj mi ich. Lebo ono v podstate by to bolo možné, keby chcel. Znie to desivo, že vôbec niečo také mu nápadne. A možno, že na tom, čo vravíš, niečo bude, pretože on, neviem, či vedome, alebo automaticky mu to tak vypadlo, on keď hovoril o Pavlovi Gašparovi ako riaditeľovi SIS, tak myslím si, že použil familiárne oslovenie Paľo, že to teda povedal Paľovi. Čiže áno, týmto buď dal najavo, alebo chcel, aby to tak pôsobilo a teda chcel dať najavo svoju intímnu blízkosť s riaditeľom Slovenskej informačnej služby, teda s človekom, ktorého on vníma ako riaditeľa Slovenskej informačnej služby, pretože opäť podotýkam, on ním technicky vzaté nie je. Len prosím ťa opatrne so slovami ako intímny, aby to nebolo zle pochopené. Myslíme si, že majú intimný pomer, majú možno len veľmi blízky priateľský vzťah. Takto som to myslel. Nemal som na mysli nejaký romantický vzťah, ale naozaj intimný v zmysle, ako keď sme intimní kamaráti s niekým, že sa zdôverujeme s osobnými vecami a podobne. Toto som mal na mysli. Intimné vzťahy slovenských politikov romantické ma v skutočnosti naozaj nezaujímajú. Tieto kategórie sa stávajú akosi nejasnými v poslednom čase na Slovensku, tak iba preto som pocítil potrebu na to. Ešte pred pol rokom, keby si to bol povedal, tak si to vôbec nevšimnem. No dobre, už mi tu zostala len posledná téma. SNS, naša obľúbená strana, respektíve jej poslanci, priniesli do parlamentu novelu zákona, ktorý organizuje činnosť a pôsobenie mimovládnych organizácií na Slovensku. A je tam všeličo, nie je úplne kratučký ten zákon. Ja som si myslel, že poslanci SNS sa zmôžu na tak 2-3 strany. Je ich o dosť viac. Pribúda tam najmä veľa povinností pre mimovládne organizácie, čo sa týka predkladania správy o činnosti, ich financovania a podobne. Čo v podstate asi viem pochopiť, hoci možno, že sa potom dostaneme trošku bližšie k tomu. No a samozrejme, čo si získalo najväčšiu pozornosť, je paragraf, ktorý hovorí o tom, že musia osobitne vykazovať dary od cudzích štátnych príslušníkov alebo od organizácií registrovaných v cudzine, alebo teda so sídlom v cudzine. A keď sa takých darov za rok nazbiera 5000 alebo viac ako 5000, tak sa musia označovať, teda musia to bezprostredne oznámiť, myslím, že ministerstvu vnútra, ktoré im do registra pripíše, že ide o organizáciu so zahraničnou podporou. A takéto organizácie potom, čo si majú pekné slovo, neprodlene, bez zbytočného omeškania musia tento svoj parameter zverejňovať vždy, keď uvádzajú svoje meno a podobne, že vždycky tam musí byť napísané organizácia so zahraničnou podporou. A ja teraz rozmýšľam, čo si o tom mám poriadne myslieť. Oni samozrejme v dôvodovej správe k tomu zákonu, alebo keď o tom rozprávajú, tak hovoria o transparentnosti a informovaní voličstva, že to v žiadnom prípade nejde o žiadnu ostrakizáciu a podobne. Oni sú takí, oni chcú, aby slovenskí občania boli informovaní. Takže ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Ono je to, tá inšpirácia je zrejmá, napríklad z Ruskej federácie, alebo myslím si, že v Maďarsku funguje nejaký taký podobný zákon. Ten cieľ je naozaj zrejmý, ide o ostrakizáciu nejakého typu mimovládnych organizácií. Akurát ja som zvedavý, ako to dopadne. To znamená, že čo nakoniec chvália a aký to bude mať potom praktický dopad na život tých mimovládnych organizácií. Pretože ja mám obavu, skôr nádej, že oni sa veľmi popália v tom zmysle, ako sa to stalo pri mimovládnych organizáciách, keď Erik Tomáš sa usiloval utopiť rodičovský bonus, čo ja ináč považujem za vyložene chválihodnú činnosť. A akurát to išiel robiť cez tie 2% pre mimovládky, čo mu teda nakoniec nevyšlo, lebo havaroval. Lebo tých mimovládok je naozaj také obrovské množstvo a robia
toľko osožnej činnosti, že oni veľmi rýchlo zistili, že do tejto steny nabúrať nechcú. Tu ja toto vidím trošku inak a asi trochu temnejšie ako ty, pretože mimovládky teraz, dajme tomu, že aj tie, ktoré dostávajú nejaké príspevky zo zahraničia, ak je to mimovládka, ktorá sa stará o ľudí nejakých, že chorých, znevýhodnených alebo o deti, alebo čo, je úplne jedno, či to tam budú mať deklarované, že majú podporu do zahraničia alebo nie. Toto je citlivé naozaj pre ten typ mimovládok, ktoré v smere vášnivo nenávidia. Typu aj nadácia Zastavme korupciu, ktorá z hodou okolností nemá zo zahraničia ani cent, čiže jej sa to netýka. Ale tam je oveľa väčší problém, nie toto označovanie, že to vo všeobecnosti sme to vždy volili, že zákon o zahraničných agentoch, no však ma označte ako zahraničného agenta, keď som mi píše, no a čo, je mi to jedno. Bez tak sa vždy prihováraš nejakej svojej cieľovej skupine, pre ktorú to vôbec neznamená problém. Ja vidím, to, čo si povedal ty, že to, je to veľa strán zložitých paragrafov, ja si myslím, že tam je práve dôležité, že oni nastavia to kadejaké povinné reportovanie na všetky možné strany rôznymi možnými spôsobmi dostatočne komplikovane a nejasne na to, aby sa dalo interpretovať aspoň na 37 rôznych spôsobov. A on, ten zákon, ak sa nemýlim, on tam predpokladá nejaké sankcie, že najprv nejaké vysoké pokuty a nakoniec, keď nedôjde k náprave, tak aj násilné zrušenie organizácie. A to je presne to, že ty budeš vyplňať papiere 2 týždne spotený poprevdených nociach, aby to bolo všetko správne, alebo je to tak gumene nastavené, že úradník na ministerstve povie, že kolónka 139 a kolónka 2749 boli vyplnené nesprávne pokuta. Ty sa to pokúsiš opraviť, povedia ti, že zle si to opravil, 100 000 eur pokuta. A keď sa to pokúsiš znova opraviť, tak ti povedia, že opäť si to zle vyložil a zrušia ti organizáciu. Čiže normálne tie mimovládky administratívnym spôsobom vybuzerujú a zrušia. Čo je celkom inteligentný systém. Ja som tu opäť za toxického optimistu dlhodobo. Jednak preto, že ako som vravel, tých mimovládok je spústa a keď tam nastavia naozaj veľmi komplikovaný spôsob ich existencie, tak ono to naozaj skomplikuje život, najmä tým malým, niekoľkoosobovým alebo proste nie veľkým organizáciám, ktoré majú či už vlastných profesionálnych právnikov alebo prístup k ním napríklad na kamarádskej báze a podobne. Tieto organizácie si to budú vedieť ošetriť a naozaj výrazne skomplikujú život alebo vytvorí sa hrozba výrazného skomplikovania života najmä tým, ktorým, ako ty vravíš, teda, ktoré im vôbec neprekážajú a naopak ich ohrozenie bude pre nich niesť zbytočné a vysoké politické náklady, preto si myslím, že to skôr či neskôr výrazným spôsobom buď skorigujú, alebo sa to v skutočnosti nebude uplatňovať. No a to je asi v zásade všetko. Ja si myslím, že oni tu naozaj budú mať opäť problém. Je dosť možné, že aj na úrovni Európskej únie, hoci tu by som bol múdrejší, keby som vedel, ako to je v Maďarsku nastavené, lebo toto je zjavne myslené ako nejaké diskriminačné opatrenie, vieš, že keď vedela Európska komisia zasiahnuť pri vynucovaní nejakých cedúľ v obchodoch s podielom zahraničného tovaru alebo potravín a podobne a označila to za diskrimináciu alebo za porušovanie pravidiel jednotného trhu, tak mne sa zdá, že toto tiež vytvára priestor na tento typ konania aj na európskej pôde alebo nejaký podobný. Čiže ja si tu zachovávam ešte nejakú mieru optimizmu aj preto, že predpokladám, aspoň to tak vyzerá, že to naozaj písali poslanci za SNS. Čiže to vo mne budí optimizmus, že to bude naozaj taká sprostosť, ktorá nakoniec skončí buď v koši, alebo bude nevymáhateľná a neuplatniteľná. Vychádzaš opäť z predpokladov funkčného právneho štátu, kde keď sa zavedú nejaké pravidlá, tak platia pre všetkých rovnako. Bude to kontrolovať ministerstvo vnútra, čiže úplne stačí, keď budú ministerskí úradníci vedieť, že ktoré z týchto záverečných správ musia kontrolovať a do ktorých sa nemusia vôbec ani len pozrieť.
lebo ono to nemá nejaký ďalší praktický význam, samozrejme. Ten report, ktorý sú povinni predložiť, ako nič z toho nevyplýva, nemení im to nejaké že daňové povinnosti alebo čokoľvek. Čiže ty to môžeš len zaeviduje, že to prišlo poštou a hodíš to do škatule a bodka, rád sa to skartuje z archívu. Len dostaneš zoznam, že ktoré teda naozaj musíš vybuzerovať, lebo tých mimovládok je tak veľa, že tam by museli na to zriadiť nový odbor, podľa mňa. Podľa mňa nové ministerstvo. Množstvom personálu, aby toto všetko kontroloval. Ale tam môžu sedieť dve tety, ktoré si strihajú meter do dôchodku a radi by do toho dôchodku naozaj dožili v pokoji a povedia im, že tu je zoznam 50 mimovládok a keď nenájdete chyby v týchto 50, tak si rovno začnete pripravovať odchod do predčasného dôchodku. No a na tie ostatné sa nemusíte ani pozrieť. Úplne rozumiem, ako to myslíš. Uznávam, že vo mne je aj nejaká iracionálna miera optimizmu, že toto by Slováci tak celkom nedopustili a teda potom, že sú tu ešte aj nejaké kontrolné mechanizmy. A oni by si to nikdy nedovolili, samozrejme. Áno, ja som ti schválne nahral. Ja poznám a aj viem, prečo sa vlastne právom z toho vysmievaš. Preto to aj vravím, že to je nejaký typ iracionálneho optimizmu, ktorý v sebe mám, počiarkujem iracionálneho, ale mne sa s týmto životným nastavením pomerne dobre žije, tak si ho skúsim uchovať, teda kým sa mi bude s ním dobre žiť. Už sme naozaj vyčerpali všetko. Máme priestor ešte na náš obľúbený dlhodobý vtip, že ani pri takejto hluchej epizóde, keď sme sa nemohli rozprávať o tom, čo sa naozaj realisticky deje, nám nezostal priestor na to, aby sme sa venovali zásadnej zmene v dôležitom aktérovi slovenskej politickej scény. To znamená voľbe alebo zvoleniu nového predsedu SAS Branislava Gröhlinga. Azda, keď bude ešte prázdnejší formát, tak príde na 2-3 slova, aby sme o tom stratili. Čo sa týka dobrých správ... Vždy by som mohol ukazovať sneženie za oknom. Ja mám dobrú správu, ja mám dobrú správu, ja mám dobrú správu. Lebo aj keď sme v moratóriu, asi môžem povedať, že zajtra budú na Slovensku prezidentské voľby a je dobrá správa, že vyplýva naozaj z definície volebného procesu a z matematickej podstaty volieb, že v nedeľu ráno bude väčšina slovenských voličov šťastná, pretože vyhrá ich kandidát. Bude ich väčšina. Väčšina voličov, to áno. To sedí, lebo to zase nevieme, či väčšina občanov Slovenskej republiky tí to môžu mať inak. No veď tých ostatných to nezaujíma, akože tí budú mať normálne nedeľné ráno, ale väčšina zúčastnených voličov sa bude v nedeľu ráno tešiť a to je dobrá správa. To je, ja tu nachádzam... Slovensko zažije svoj pozitívny okamih. Možno to bude aj veľmi tesná väčšina, ale stále to bude väčšina. Ja v tomto vidím aj ešte jednu a podľa mňa ešte lepšiu správu, že každý takýto volebný akt, ktorý spĺňa všetky parametre, ktoré naň kladie demokratický systém, je svedectvom o tom, že máme demokraciu, že smieme voliť. Ja si to vychutnávam naozaj každé voľby, že tam môžem ísť, keď stávkové kancelárie vypisujú kurzy, takéže realistické na tie voľby, teda že má zmysel v zmysle aj že niečo vyhráš, keď trafíš, vieš, nejako pri ruských voľbách, keď, ja neviem, v roku 2010 vypísali kurz na to, že Vladimír Putin bude zvolený v roku 2016 asi 1,02 a to len preto, lebo teoreticky môže zomrieť a vtedy by ti to nevyšlo. No, toto neplatí pre Slovenskú republiku, čiže toto je vždy svedectvom o tom, že stále existuje v zásade normálny demokratický systém v našej krajine, Slovenskej republike a to ma proste vždy úprimne teší. No a potom tu mám ešte, ty rád vravíš, že dobré správy pramenia len z futbalu? Ešte. Áno, pokiaľ viem, tvoj tím sa opäť ocitol na čele ligovej tabuľky. Ty si ma úplne šokoval. Áno, to sa naozaj stalo. Dobré správy tento raz síce idú z futbalu, ale nie pre teba. Máte na konte za uplynulý týždeň jednu remízu s Brentfordom a včera ste teda veľmi zaujímavým spôsobom prehrali s Chelsea. Dostali ste 2 góly v 110. a v 111. minúte. Úprimnú sústrasť. Pozeral som to
občerstvovacom zariadení s fanúšikom United nebol nadšený. Liverpool naopak dvakrát vyhral, čiže áno, sme na čele tabulky a dúfam, že to tak bude aj o týždeň. No, jeden z nás dvoch sa bude vždy tešiť jedine, že by oba dva naše týmy úplne skrachovali, ale potom môžeme byť aspoň spolu smutní. Neviem, či vieš, budeme mať ďalší súboj, myslím si, že v nedeľu hrá Liverpool z United, takže dobré správy budúceho týždňa budú také vyvážené, že na jednej strane viac a na druhej menej. Bude to ako prezidentské voľby, jeden z nás sa bude tešiť. Tak ja sa budem tešiť na naše diváctvo a poslucháčstvo o týždeň už v mojom obvyklom priestore. Budem opäť hosťovať z Prahy zo štúdiu Investigace.cz. Za mňa teda do počutia a dovidenia. Lebo dovidenia. Už to na mňa mávajú stráže, že je čas na popravu. Ja budem dovtedy ako na ihlách.